Čaute ľudia, to som ja Elias a dneska sme tu už pri druhom dieli ze hry Robocraft. Dobre, minulý diel bol celý o stávaní, nudný, nič moc také. Tak teraz už sa bude bojovať. Takže ja už by som to mohol prestať zdržovať a pustiť nás do hry. Zapnem takto, musím počkať. Dobre, tak už som späť, už sa začala hra a môžeme vyskúšať našu, neviem ako to nazvať, naše lietadielko. Dúfam, že nebude príliš ťažké. Jak áno, tak by ma šiblo. By som ho musel znova prerábať. Ale nie, lieta to trošku, ale nič moc. Či to vyletí teraz aj na nejaké iné veci? Akrobát! Dobre, takže ako je vidno, som hovado. Musím to sa obrátiť. Ale nelieta to skoro vôbec, takže je vidno, že som hovado. Ja to potom prerobím, dám tam viac tých lietajúcich hovadiniek, tak. Potom tadiaľ to. Ja mám vlastne výhodu. Na lade sa mi už nešmyka. Ale šmyka sa mi všade. Všade inde, len nie na lade. Bomba, vylezie to. A mňa by napadlo, čo ak by som tam mohol vlastne dať potom ešte ďalšie tie kolieska pod to. To by som mohol dať, že proste mi zničia tieto tu a budem tam mať aj kolieska. Tak to skúsim, ale najskôr tam musím urobiť krídla na lietanie tých hovadiniek. Tajný špion sa preplážim. Stipník, magor. Á, jemu už iba robotík zostal. A na to. 200 milúčky si, aj tak umreš. Hovado. No, dobre. Tak sa dostanem do ďalšieho levelu, tak to bude zrak. A už nám vlajku sejmávajú, ale aj my. Nie zvykli na takéto. Ja som mal doteraz iba autové. Dobre. Vyletím. Dobre. Funguje to zatiaľ. Vlastne na čo idem presne po cestičkách? Som zabudol. Ja som hovado, vedia, už som zvyknutý z toho. Proste stačí mi kilovať. Škorpión. Cipni. Jo, je mŕtvý. Ale nám, ako vidíte, už nám killili pár veci. Už to spadlo. Tak. Čakať, toto killnúť. Ja mám zatiaľ tie dvojky ako diela a mohol by som sa už konečne aj na tie trojky dostať. Lebo už mám dlho tie dvojky a je to fakt na hovno. Ale nie. Obratím sa, ja to chcem rýchlo killnúť na konci. Musím zasadiť poslednú ránu. Nie, to sú hovada jedný spité. Vedia, ja to takto nenechám. No toto by som chcel, to čo mal henten. Ale ja tam chcem mať zase aj veľa diel. Takže to nesadne. No dám tam proste väčšie krídla potom k tomu. Ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart. Dobre. Takže. No neviem, čo k tomu už povedať, lebo ma to nasralo. Tohto tu niekto skilloval a toho tiež.
Budem lietať? Nie. Obratím sa a idem do nich. Hovada jedni. Dochnú. Alebo dochnem ja, keď ich tam zase bude jak nasratých. Dobre. Neznášam tie snežné biomy, na nich sa najviac šmýka. A dosť ťažko sa to ovláda na nich. This the parkourista. Kde si? Auto, jo, dali sme to. Dobre, tak ja sa už s týmto od vás lúčim. Dajte lajky, po prípade odbery. A